$600 miliónov. Hodnota zbierky aut Ralpha Laurena. Poďme sa pozrieť na niekoľko z nich. Bentley Blower 1929, odhadovaná hodnota $7 miliónov. Mercedes-Benz SSK Count Trossi 1930, $7,4 milióna. Batmobile Bugatti Type 59 Grand Prix, odhadovaná hodnota $13,3 milióna. Opäť Bugatti 57 SC Atlantic, no tu je už hodnota o niečo vyššia. Hodnota má vyraziť $80 miliónov. 1938 Alfa Romeo 8C Mille Miglia Spider, $14 miliónov. Ferrari 375 Plus, $14 miliónov. Mercedes-Benz 300 SL Gullwing Coupé, odhadovaná hodnota $2,4 milióna. Porsche 550 Spider, $3,8 milióna. Jaguar XK 120 Roadster, len $224,000. A na záver Ferrari 250 GTO v odhadovanej hodnote $60 miliónov. Tak čo, ktoré z nich si požičiame na víkend?